Keď sa pred 60 rokmi začalo vyrábať Mini, platilo preň fráza malé s krásnymi tvarmi. V roku 2017 je to ale úplne inak. Použil by som frázu čím väčšie, tým lepšie. Nový Mini Countryman je najväčším vozidlom v histórii značky Mini. Pri predošlej generácii bolo možno ťažké zaradiť vozidlo do jednotlivých segmentov. Pri novom modeli už nemáme pochyby o tom, že sa jedná o plnohodnotné rodinné SUV. Vieme ho porovnať napríklad s Audi Q2, Mercedes GLA alebo Nissanom Qashqai. Robustný predok s novými svetlometmi sa však nemusí každému páčiť, ale má svoj vlastný charakter a to je to, čo by sme mali od každého Mini očakávať. Čo sa týka rozmerov, je nový Countryman o 20 cm dlhší v porovnaní s predošlou generáciou a tým sa stal omnoho praktickejším. Najväčšia zmena sa udiala v zadnej časti vozidla. Teraz si otvoríme kufor. Ako vidíte na prvý pohľad, batožinový priestor podstatne narastol v porovnaní s predošlým modelom. Nebudete mať najmenší problém so zbalením vašich kufrov na dovolenku. Kufor je dokonca väčší ako vo Volkswagene Golf. Novinkou v tomto modeli je elektronické otváranie zadných dverí, dvojité dno kufra a picnic bench, ktorý využijete pri aktívnom životnom štýle. Som úplne nadšený z toho, aký priestranný je nový Mini Countryman. Máte dostatok miesta nad hlavou, dostatok priestoru na nohy, sedadlá sú variabilné, je možné ich posúvať dopredu, dozadu a takisto si viete nastaviť sklon operadla. Bez problému vzadu usadíte dve dospelé osoby a jedno dieťa v strede. Vozidlo je vybavené aj uchytením Isofix pre detskú sedačku. Dvere sú pri otvorení dlhšie a poskytujú dostatok odkladacieho priestoru. Nový Mini Countryman prináša aj nové technológie. Okrem známeho systému iDrive s písacím povrchom máme teraz aj dotykový displej s 3D zobrazením mapy, head-up display a 8-stupňovú automatickú prevodovku. V prednej časti interiéru nájdeme mnoho odkladacích priestorov, ako napríklad držiaky na poháre, odkladací priestor v lakťovej opierke a veľké bočné kapsy vo dverách. Na prvý pohľad môžete vidieť kvalitu spracovania interiéru. Je veľmi precízna. Stále si uchováva svoj retro šarm, typicky pre značku Mini. Sedadlo vodiča poskytuje dostatočný komfort, ale aj oporu pri športovej jazde. Countryman prichádza v 9 motorických verziách. Riadenie nového Countrymanu je presné a vozidlo sedí na ceste aj vďaka jazdným režimom. K dispozícii sú 3 jazdné režimy – Šport, Mid a Green. Všetky verzie Mini Countryman sú vybavené Bluetooth pripojením, výstrahou pred nárazom, výstrahou pred osobami cez deň a tlačidlom núdzového hovoru. Hľadáte štýlové SUV v prémiovom segmente? Nový Countryman vás určite osloví. Príďte si ho vyskúšať ku nám do Autopalace Bratislava.